Lebo ja som jedol príšerne, ja som jedol akože samé meso, veľa polotovarov, ale proste to je akože to neraz pomínam na to obdobie z pohľadu toho, že jak som bol hlúpy. Asi by som tu nesedel, keby som neochorel. Touto cestou pozdravujem moju milovanú manželku, ktorá naozaj bola tá, ktorá na úvod bez môjho vedomia podsúvala rôznym spôsobom skrytú rastlinu. Lebo naozaj skončili tie doby, čo nás učili. Jedna pilula vyrieši všetky problémy. Musíte naozaj si nájsť pre seba ten spôsob, ktorý vám urobí to najlepšie. Pekný deň, milí poslucháči. Vítam vás pri počúvaní už v poradí 112. časti podcastu Na rovinu o podnikaní. V dnešnom epizóde sa budem rozprávať s gastroenterológom, spisovateľom, pedagógom, bývalým hlavným odborníkom Ministerstva zdravotníctva pre gastroenterológiu a aktuálne aj novým dekanom Lekárskej fakulty Slovenskej zdravotníckej univerzity doktorom Ladislavom Kuželom. Tak pán Kužela, vítajte u nás. Ďakujem krásne za pozvanie. Ďakujem. Veľmi sa teším, že ste prijali naše pozvanie. A ja len spomeniem, že v dnešnej epizóde budeme odpovedať aj na otázky od našich poslucháčov, ktoré nám kládli prostredníctvom Instagramu. A musím povedať, že nám doslovne vybuchol inbox. A určite nestihneme prejsť všetky otázky, ale pokúsime sa ich zakomponovať čo najviac do tohto rozhovoru. Veľmi rád. Keď budem vedieť, rád zodpoviem. Vyskúšame. Tak na úvod ja sa len tak opýtam, že ako sa dnes máte, aký ste mali deň. Viete čo, taký ako bežný, to znamená, že z roboty do roboty, do ďalšej roboty, čiže tým, že som si tak nabral trošku toho viacej, ale to není zlom, to znamená, nesťažujem sa. A skôr naozaj ma to baví a vrele odporúčam každému, kto chce svoj čas mať vyplnený, tak nech si zoberie 2-3 roboty, vyplní si ten čas a na konci dňa tým pádom, a hlavne keď to má zmysel každá z tých robot, tak keď to tak celé zapadne, takže aj dneska proste aj univerzitná práca, aj taká práca, že s pacientami, aj nejaké papierovačky, proste všetko, aj prednášku som ešte stihol dneska. Fíha. To sa je dosť, no, keď to tak zoberiem, že ten deň teda ešte neskončil, máme nejakú 4. hodinu, tak ešte po tomto 4-hodinovom podcaste potom ešte niečo budem musieť ešte urobiť. Ešte niečo ďalšie myslíte. Ale na to, že ste v takom tempe, vyzeráte úplne, že nebadám známky vyhorenia, alebo niečo podobného. Ne, chvála Bohu, ne, klopem. To je vďaka rastlinnej strave. Poďme tak úplne možno po poriadku na začiatok vašej cesty, že prečo ste si zvolili práve gastroenterológiu ako odbor, ktorému sa budete primárne venovať? No, tak jak v živote býva, že náhody smerujú naše životy, ale tým dobrým spôsobom a dobrým smerom, to sa udialo u mňa, pretože naozaj, keby ste mi na vysokej škole povedali, že bude zo mňa gastroenterolog, tak by som povedal, že v žiadnom prípade. Hej? Lebo koľko máme času? Dám dlhý príbeh o krátky. Ale krátky príbeh je o tom, že naozaj to sú také, že máte za život aj dobré, pozitívne príklady a odstrašujúce. A v rámci gastroenterológie, ako medici, keď sme chodili do nemocnice, tak ten kolega, ktorý nás mal akože podučiť do tajov gastroenterológie, ktorá je aj veľa, veľa o tzv. Tých hadičkách, čiže endoskopiach. Čiže pozeráme z vrchu, zo spodu ľuďom do tráviacej trubice, čiže chodíme do miest, kde sa teda nechodí väčšinou, preto sme my taká, že ozaj interná medicína, alebo vidíme dovnútra. Tak ten kolega teda, ale že tak strašným spôsobom vyšetroval tú pacientku, že dodnes to mám pred očami, ja som si povedal, pre Boha, to je akože peklo na zemi, toto je odbor, ktorý mučí ľudí, toto nemôžeme. A vtedy aj som pochopil, že prečo vznikli všetky tie mýty na internete, lebo toto, keď niekto zažil, tak aj ja by som to napísal, že proste je to šialenstvo. Hej, tak takéto niečo ako medic som zažil a tak som si povedal, akože toto je teda odbor, nie pre mňa. No a strich. Skončil som školu a vtedy to bolo naozaj tak nejak teraz, že je tých pracovných miest trošku viacej, naozaj je to lepšia situácia. To znamená, mladí ľudia môžu. Ja som naozaj to mal veľmi obmedzené tým, že vedel som, že chirurgické odbory nie, vedel som, že interná a chcel som, samozrejme, vedel som, že Bratislava. Čiže, a tým sa mi to tak zúžilo, že jediné voľné miesto na internej v Bratislave bolo zhodou okolností v Podunajských Biskupiciach, čo bol vtedy, že Národný ústav tuberkulózy a respiračných chorôb.
A tam tá klinika síce bola interná a ona mala trošku dlhší názov, čo som vtedy nedočítal, lebo som bol nekľudný, som stačilo mi, že interná a išiel som tam. A ten dlhší názov bol, že interná klinika gastroenterologická. Čiže dojedem tam a vtedajší šéf touto cestou pozdravujem pána profesora Vavrečku, ahoj. Ďakujem za túto možnosť, lebo pán profesor bol ten, ktorý a v podstate ani veľmi sa so mnou nebavil, len tak dvihol okuliar a povedal, jasné, kedy nastupuješ? A ja som mal tak, že ešte som nemal promócie, ale už som bol po štátniciach. Hovorím, ja môžem hneď, jak odpromujem. A tak sa aj stalo. To znamená, ja som vlastne po promóciach hneď nastúpil, čiže žiadne, ak teraz si dávajú 2-3 mesiace, pol roka voľna, som hneď išiel robiť. A to bola tá prvá náhoda, že takto som sa dostal, lebo jediné voľné miesto na internej. A druhá náhoda bola, to bolo obdobie, to bolo, že 30 rokov dozadu, takže to si mnohí nebudú pamätať, ale to obdobie bolo o tom, že vtedy teda tie platy lekárov naozaj neboli, teraz sú o mnoho slušnejšie, boli nastavené veľmi nízko a naozaj mnoho kolegov, keď chcelo uživiť rodiny, buď išlo do zahraničia, alebo do liekových firiem. A ja som presne v tom období nastúpil, kedy proste toto sa udialo a z kliniky, ale že naraz odišlo, ja neviem, to už si nepamätám presný počet, ale že veľa kolegov. To znamená, že zrazu z gastroenterologickej kliniky zmizli gastroenterologovia, ktorí dovtedy robili. A tak došiel tento môj šéf, ktorý, ja som bol, že 3 mesiace po skončení, akurát to leto a už končilo leto a vtedy on vedel, že teda prúser, lebo do pár mesiacov zmizne mu kopec ľudí, tak išiel za jedným, čo išiel do Čiech, povedal, ty tohto mladého naučíš všetko, čo vieš a máš na to fakt, že ja neviem, že 2, 3, 4 mesiace. No. A takto, či som chcel, ani sa ma nepýtal, že to chcem robiť, že tu máš a budeš. A ja teda, akože však dobre, no, tak ako, čo už, idem to robiť. No a vtedy som zistil, že akože, nič lepšie sa mi v živote nemohlo stať. Akože naozaj, ako vrele odporúčam, je to prekrásny odbor, obrovské možnosti, kto chce sa tam aj nájde v zmysle nejakom tom manuálnom z pohľadu, že naozaj aj robíte, aj viete nielen liečiť ako tak, lebo my lekári akože liečíme, ale tu viete aj liečebne zasiahnuť z podoby veľmi podobnej chirurgii, že v podstate cez ten endoskop naozaj viete liečebne zastaviť krvácanie, vybrať kameň a tak aj. Proste je tých možností, ale že strašne veľa a tak touto cestou to len tak, že long story short, že áno, ďakujem, takto som sa dostal náhodou a ďakujem za tú náhodu. A vy dnes teda už pôsobíte na súkromnej gastroenterologickej klinike, ktorú ste sám založili. Pardon, aj tam, ale aj v štátnej, na štátnom pracovisku, kde som prednosta kliniky gastroenterológie na Antolskej. Aha. A ešte aj na Zdravotníckej univerzite. To je to, čo ste sa ma pýtali, preto tých robot toľko. Tak, dobre, že ste ma doplnili, kľudne, kedykoľvek ma opravte, keď mám nejaké iné informácie. Mňa čo zaujalo, keď som si pozerala aj tú vašu ambulanciu, že vlastne tam to vyslovene vyzerá jak niekde v obývačke alebo v nejakom hoteli. Jak tu. No, čiže to som si aj tak povedala, že dobre, tak už keby, že mám ísť niekde na nejaké gastrovyšetrenie, tak určite by som si zvolila asi niečo také, ale predpokladám, že vybudovať niečo také vôbec nie je jednoduché a keďže sme v podcaste Na rovinu o podnikaní, tak by sme sa mohli trošku v tom aj nejak pohrabať. Vedeli by ste možno povedať, že ako sa vám to podarilo, ako ste to financovali a či ste možno zažili nejaké prekážky na tej ceste? Jasné. Tak ideme zase koľko času, ale dám ten príbeh tak, že ja som vlastne zo sféry, ale že čisto medicínskej, to znamená štátny zamestnanec, dokonca ešte vysokoškolský zamestnanec, lebo celý svoj pracovný život aj robím učiteľa a preto viac menej aj takto na tej univerzite postupne som sa dostal, kde som sa dostal. Ale od bodu nula, to bolo tiež, čo sa ma nepýtal, môj šéf mi dal, že a budeš učiť. A proste tak som začal učiť a tiež som zistil, že ma to baví. No. Ale teda to chcem povedať, že to som robil do roku 2005 a vtedy proste tiež taká konštelácia, všetko sa menilo jedno s druhým a bola možnosť vybudovať privátne zariadenie popri práci v štáte. A hovorím si, OK, tak poďme do toho. A našťastie musím zaklopať, akože mal som veľké šťastie, lebo vždy je to aj o ľuďoch, lebo toto nedáte sám. A mal som veľké šťastie na mojich kolegov, ktorí uverili tej myšlienke, ktorú našťastie sa nám aj podarilo pretaviť do praxe. To znamená, tá myšlienka bola o tom, že poďme vyrobiť na Slovensku najväčšie v tom čase a v podstate aj ostalo dodnes privátne gastroenterologické zariadenie.
A akurát jediná vec je, že keby som vtedy vedel toto všetko, čím som si musel prejsť, tak nie som si úplne istý, tak jak s tou gastroenterológiou som si istý, že išiel by som ju robiť, tak v rámci toho podnikania asi už by som teda nebol tak smelý, jak vtedy, lebo vtedy naozaj sme nabrali akože že veľké pôžičky, lebo keď chcete niečo urobiť, že najväčšie, nestačí, aby to bolo najväčšie, a nestačí, že máte vynikajúcich kolegov, jak som povedal, ale samozrejme, čo potrebujete, keďže my sme, že tí nazvem to invazívni, to znamená, že pozeráme sa hadičkami, tak potrebujete mať doslova tie najmodernejšie hadičky. Mm-hmm. A ja som to chcel ešte posunúť ďalej a sa to aj chvála Bohu podarilo, to znamená, že okrem tých hadičiek mať aj také prístroje, ktoré na Slovensku neboli. Hej? To znamená rôzne také dýchové prístroje a tak ďalej. Toto všetko sa podarilo. Akože finálna suma, že veľa nul. A to boli SK, ešte slovenské koruny, takže dneska by to nebolo toľko nul. No ale to chcem povedať, že teda tá odvážnosť bola, nápady boli, bolo to všetko skvelé, všetko sa podarilo. A potom došla slovenská realita. Slovenská realita bola o tom, že naozaj my sme nechceli, a v tej dobe ani by to nebolo možné, byť na priamu platbu. Dneska už je to možné, už tá doba sa pomenila, ale vtedy v podstate to by nebolo možné ufinancovať. Takže, OK, máme tu najlepších. To bolo fakt, akože tak sa zišlo na kopec vynikajúcich odborníkov s najlepšími, najmodernejšími prístrojmi na tú dobu a zároveň sme si prenajali pomerne akože honosné priestory, ktoré sme prerobili. A s týmto projektom som došiel na zdravotnú poisťovňu, nemenovanú všeobecnú. Pardon, teda neviem, či ma vykúpate. Ale nie, dobre, kľudne, super. A keď som tam došiel, tak vtedy tamošia riaditeľka pobočky mi veľmi krátkosti vysvetlila, lebo ja hovorím úplne taký nadšený, že tak poviete sa, toto máme pre vašich klientov, dúfam, že ako sa dohodneme, my veľmi radi proste všetko, čiže skúsme nejakú dohodu o akože spolupráci, zmluvu a tým pádom zazmluvniť a preplácať tie výkony, ktoré sa robia v gastroenterológii. A ona povedala, OK, to, čo všetko máte, to je váš problém. To je fajn, že je to môj problém. A nechcela by ste to aj vašim klientom toto ponúknuť? Vysvetlila, že nie. Hej? No, čiže my sme naozaj prvé mesiace išli, že bez zmluv s poisťovňami, čo v tej dobe bolo, že doslova, že likvidačné. A tým pádom sme sa ešte viac zadlžovali, ale tým, že naozaj ja som za veľa tvrdohlavosti mám v sebe, možno aj preto, že som baran, a teda som taký akože reálny baran, som si povedal, to není možné proste. Takže fakt toto všetko už nebudem opakovať, sa podarilo dať, to už sa nepodarí nikdy, ale toto musíme presadiť. No a potom som chodil, presvedčal a poznáte také, že vyhodíte okno, vidíte dvere a nevzdal som sa a chvála Bohu klopem, nebudem, lebo to budeme rušiť tieto zvuky, jo, čiže mikrofón nebude narušený. Čiže to chcem povedať, že nevzdal som sa a to pracovisko viac menej síce už pod jednou hlavičkou teraz aj vďaka mojej manželke, lebo ja potom som ešte medzi tým aj odskočil si na 7 rokov, som robil riaditeľa v Národnom ústave detských chorób, za čo som tiež nesmierne vďačný, lebo obrovská skúsenosť, prekrásna skúsenosť, čiže už tam som nemal možnosť tak plno sa venovať manažovaniu takéhoto zariadenia a ozaj tam aj to sklbenie, to už bolo úplne ťažké, vtedy to prezala manželka, no a proste to zariadenie žije dodnes a naozaj bo opäť už v jednom personálnom zložení, ale opäť v najlepším priestorovým zložením a tak ďalej. Čiže ono to je tak, že treba mať dobrú myšlienku, lebo jasné, bez toho to nejde, treba mať dobrých ľudí okolo seba, lebo bez nich to nejde, ale potom treba mať akože, ale že strašnú dávku trpezlivosti a proste snažiť sa presvedčiť všetkých ostatných, že to, čo vy viete, že je dobré, aby aj oni pochopili, že je to dobré. A keď toto vydržíte, idete, tak sa to podarí a ono to funguje. Len nevždy to je jednoduché, ale na konci dňa táto cesta ma priviedla vlastne až sem k vám. Mňa by ešte zaujímalo, vlastne vy ste okrem toho, že ste gastroenterológ, ste aj spisovateľ, teda podnikateľ, podcaster, dokonca by som povedala aj taký influencer, prostredníctvom Instagramu, tak máte úspešný Instagram. Ďakujem. Ako sa v podstate z gastroenterológa stane toto všetko? Jasné, vysvetlím. Ja vidím, že vy máte naozaj asi veľa vecí a že strašne, ani ma to neprekvapuje, ale že čo ste sa tak vlastne rozhodli, že... Tam opäť je to o tom, že asi by som tu nesedel, keby som neochorel. Naozaj, celý môj príbeh bol, že
ja celý život veľa, veľa robím a ma to baví, teším sa z toho a naozaj som sa tak snažil, jak tú robotu proste išla tá medicína 1.0, 2.0 aj na seba aplikovať, to znamená, keď bola 2.0, boli také poznatky, ktoré mi hovorili, že lebo ja od malička som mal vysoký krvný tlak a žiaľ v našej rodine máme, ale že nahromadené strašne veľa úmrtí na srdcovo-cievne ochorenia. Čiže toto som vedel, tak som ako zodpovedný, naštudovaný lekár si pozrel, OK, tak v rámci toho, aby som si urobil všetko pre seba, som nastavil sa na liečbu, ktorá mi udržovala ten tlak. Hmotnostne som sa držal dobre, snažil som sa každý deň, alebo teda pravidelne športovať, nefajčil som a viac menej v rámci krvičky som si dal odobrať to, čo sa v tej dobe uznávalo, že OK, keď toto si pozrieš a budeš to mať dobre, tak viac menej si v poriadku. No toto všetko sa dialo, až kým ma v noci nezobudili infarkt. Hej, a teraz akože pozerám, hovorím, fú, OK. Nebolo to neočakávané, keďže tá rodina a keďže celý môj život som bol učený aj z medicíny tak, že za drvivú väčšinu našich chorob môže genetika, teda to, čo dostaneme do vienka. No a potom ležíte na tej intenzívke a začnete trošku hodnotiť všetko iným okom a zároveň aj začnete od seba, lebo kde sa stala chyba, ad jedna, ad dva, chcem teraz mať ale že úplne inú kvalitu života, lebo naozaj veľa pacientov po infarkte žiaľ proste žije teda neaktívny, neplnohodnotný život. Alebo proste niečo s tým budem robiť a skúsim nájsť. A keďže teda človek som bol odchovaný na vede ako školský pracovník, tak som začal študovať, hľadať a zrazu mi to úplne otvorilo oči rôznym tým dobrým spôsobom, že okej, však tu máme ale že nekonečné množstvo dôkazov, o ktorých nikto nehovorí, nikto ich neučí a sú tu, celý svet ich už akceptoval, akurát my o tom nerozprávame. Tak hovorím, dobre, idem to najprv na sebe vyskúšať, čiže všetky tie veci, ktoré v podstate už niekoľko rokov odporúčajú kolegovia z okolitých štátov, či už kardiológovia a tak ďalej, kvôli tomu, že tie dáta tu máme nekonečne dobré, silné, ktoré hovoria, že rob to a potom naozaj sa ti polepší do tej miery, že sa vieš vrátiť do plnohodnotného kvalitného života, začal robiť a to sa mi stalo. A potom som si povedal ako učiteľ, hovorím, OK, mám to všetko naštudované, tie dáta mám to akože nekonečne zhromaždené, tak idem dávať von niečo, aspoň dúfam, pomôžem niekomu, kto bude chcieť si to prečítať a s tým pracovať. Lebo je to o tom, jedna vec, darmo vy môžete niekoho presviečať, pokiaľ ten človek sám so sebou nechce pracovať. Musíte aj v tej hlave si to proste zrovnať s tým, že skončili tie doby, čo nás učili. To znamená, že jedna pilula vyrieši všetky problémy, jedna kniha nás naučí rovnako žiť, rovnako jesť. Proste musíte naozaj si nájsť pre seba ten spôsob, ktorý vám urobí to najlepšie, ad jedna. Ad dva, musíte pochopiť, že to je nastalo. To znamená, že nemôžem, že jeden mesiac budem poctivo makať na sebe a potom zvyšok ruka hore. Čiže musíte kompletne zmeniť všetko. Čo všetko ste zmenili? Úplne všetko. To znamená, OK, v rámci začnem stravou, lebo naozaj, keďže ako gastroenterolog som zistil, že wow, že naozaj, ale že obrovsky veľa chorobám sa dá predísť a takisto obrovskému množstvu chorôb viete pomôcť v liečbe. To znamená, tu není o tom, že tak, jak opäť, keď otvoríte internet, niektorí vám povedia záhod lieky, rob toto. Nie. Lieky naozaj majú svoje nezastupiteľné miesto, pomáhajú. Ale keď si pozrete, tak nemáte ani jeden liek, že vylieči 100% pacientov, lebo taký ani nebude. Nemáte ani jeden liek, ktorý proste je na všetko, lebo nebude. Ale máte jedno. A čo opäť sa vrátim na tých našich predkov a medicína 3.0 ukazuje, že naozaj, keď to zoberete celostne, tak potom pochopíte, že keď k tomu, čo medicína 2.0 nám ukázala, že aké máme dôkazy, pridáte to, čo zase naši predkovia z pozorovania vedeli, a dneska na to tiež už máme dôkazy, to znamená, toto sklbíte, tak obrazne poviem, liek, ktorý predtým ukazovali dáta, že je účinný u, dajme tomu, 50% pacientov, dáte k tomu zmenu životného štýlu a zrazu z 50% je 80%. A wow. A to žiadny liek na svete vám nedokáže.
žiadna farma, teda respektíve, keby toto farma firma nejaká dokázala, tak majú ne miliardové, ale biliardové zisky. Čiže to chcem povedať, že pomerne jednoduchými zmenami viete urobiť obrovské kroky. A preto som začal stravou, lebo ako gastroenterolog som pochopil, že mňa vlastne nikto neučil dať základnú otázku, ktorú som, teda odpoveď na otázku, ktorú som roky dostával od pacientov. Vždy bolo, že a doktore, čo mám jesť? Tak dajte si čo, lebo ja som jedol príšerne, ja som jedol akože samé meso, veľa polotovarov, ale proste to je akože to neraz pomínal na to obdobie z pohľadu toho, že jak som bol hlúpy, lebo stačilo si pozerať, naštudovať. Len keďže nikto o tom tu na Slovensku nerozprával, ja som bol relatívne, že cítil som sa úplne dobre, ale myslel som si, že som relatívne zdravý, pritom som nebol. Tak ma to nedonútilo. Až choroba ma donútila toto si naštudovať a povedať to ľuďom. A teda hovorím, áno, strava, pardon, je jednoznačne jeden z tých pilierov. Ale, a to je to, čo my ako lekári sme zabudli, lebo tu není len rozobrať s pacientom tú stravu. My musíte rozobrať s ním, ako sa hýbe, ako spí. Proste toto sú všetko veci, na ktoré sme zabudli. A znovu musíme aj našich medikov, ale aj kolegov, nielen medikov. Kolegov znovu naučiť sa pýtať na základné veci. A to je možná aj otázka, rovno tak nadviažem, a poslucháčka sa pýta, že ako ste vy prechádzali na tú rastlinnú stravu, lebo vy ste vyslovene, že plant-based, aspoň tak teda to vnímam. Asi to nebolo len tak zo dňa na deň, že teraz zrazu začnem a všetko zmením. Ako možno vyzerá váš deň, čo sa týka jedla teraz? Jasné. Tak začnem najprv, že jak som začínal. Touto cestou pozdravujem moju milovanú manželku, ktorá naozaj bola tá, ktorá mi tak na úvod bez môjho vedomia podsúvala rôznym spôsobom skrytú rastlinu. Lebo naozaj, pekný príbeh. To je o tom, že keď som bol po infarkte, tak opäť išiel som za svojimi, naozaj, ktorí mi zachrali život, kardiologmi. A sa pýtam, OK, ešte niečo viem urobiť, lebo už som si začal tieto veci pozerať. Ale kúkaj, to, daj si lieky, bude dobre. A však fajn, lieky berem, ale akože zrovna necítim sa úplne komfortne. Veľa z nich má svoje nežiaduce účinky a tak ďalej, nechcem takéto vysoké dávky, to si zvykneš. Strich. Ona, keďže bola rastline založená dávno, dávno predo mnou, tak ona mi to stále hovorila, len ja som bol ten, ktorý sa furt vysmieval, aj tak však tu na čo budeme takéto niečo jesť, nemá to zmysel, lebo genetika. Strik, tam naozaj život ma ukázala štúdie, jednoznačne v dnešnej dobe dokázali, že vplyv dedičnosti je niekde na úrovni 10, maximálne 20%, to znamená 80% tvorí môj životný štýl. Čiže ja som strojca svojho osudu, nie moje gény. Môj gén, ktorý v sebe mám, sa mi otvorí len tým, čo robím. To znamená, môžem zdediť gény na všetky rakoviny sveta, keď budem dodržovať všetky najlepšie veci v rámci svojho životného štýlu, tak tá šanca, že sa otvoria, je tak minimálna, že sa nemám čoho obávať. Ale B teda, ona, keďže naozaj bola takto rastline založená, aj keď si vypočula týchto mojich kamarátov, tak potichu postupne vždy pridala v rámci stravy niečo zamixované rastlinné, hej, k tomu mesu, lebo ja som naozaj bol, že ráno meso, obed meso, večera meso a nevedel som si inak predstaviť stravu. Iné mi ani nechutilo, naozaj, akože priznám. A veľa všetkých takých procesovaných jedál typu všetky klobásy, šunky, no, toto bola moja strava. No a zrazu, popri tom som začal študovať a naozaj som pochopil tú sílu toho, čo vám vie ponúknuť naozaj, že čerstvá, prevažne rastlinná strava. A tak aj sám som si už niečo začal pýtať a potom sa ten tanier začína preklapať, lebo zistíte, že OK, keď niečo pridávam, tak niečo uberám. Ne? Tak som uberať mesiac začal a začal pridávať rastlinnej stravy. A tam je, áno, je pravdou. Ja naozaj, aj preto som nejedol kedysi rastliny, lebo ja neviem, po fazuli, po hrachu, hrach ani nie, fazula, šošovica, no akože nadúvalo ma, jasné, lebo nadúvalo. A zrazu zistíte, že keď to robíte tak pomaly, jak to bolo u mňa, lebo ten prerod nebol, že zo dňa na deň, to zase nebudem tu hrať, že fajn, že ráno som sa zobudil a už som mal iný tanier, to sa nedá. Duhový. No, duhový tanier nebol. A v reále je to len o tom, že keď pomaly postupne to telo natrénujete si, ono to si zvykne. To znamená, ja to každému hovorím, že naše svaly sme ochotní trénovať vo fitku, sme ochotní chodiť do fitka aj so svalovicou, lebo poviem, asi sa boli, ale dneska idem si zacvičiť,
Ale raz vás nafúkne z jedla, no toto si ja už nedám, lebo mňa nafúkuje. A prečo to jedlo si nedáš a do posilovne ideš? Čiže hrozne jednoduché. Čiže naozaj má to zmysel robiť pomaly a postupne. Američania, no to je low and slow. Nikam sa neponáhľame. Tu hovoríme o zmene životného štýlu. Ale že nastalo. Tu ja nejdem na mesiac niekomu, jak zázračná dieta. Toto si daj 8 týždňov, si vybavený. Blbosť. Také není. Proste naše telo potrebuje konzistentnosť, stálosť. A toto nastavíte pomaly, postupne. U niekoho to trvá 3 mesiace, u niekoho pol roka, u niekoho rok. Nemáme sa kam ponáhľať. Pretože na konci dňa, a to už len, pardon, lebo, a to je to magické, čo som pochopil na sebe, ono vám to tak zmení všetko, nielen to nastavenie hlavy, lebo zrazu zistíte, sa cítite o mnoho lepšie. Akože energie, že stonásobne viacej, aj to je to, ste sa pýtali, že jak to stíham, no aj vďaka rastlinnej strave. Lebo naozaj, na to sú opäť kopec štúdií, kedy sa ukázalo, že ľuďom sa zmenia hladiny energie, ale že o mnoho pozitívnejšie, viacej zvládajú. Keď zoberete športovcov, športovci, čo sú prevažne na rastlinnej strave, majú o mnoho rýchlejšiu regeneráciu. Čiže toto všetko funguje. Ale teda naspäť ku mne, to bolo len o tom, že keď som toto začal zisťovať, tak som samozrejme si pridával, až som ten tanier preklopil na tých 100%. Ale je to o tej dráhe toho každého človeka. Vyskúšajte si to. Začnite pomaly. Nemáte sa kam ponáhľať a uvidíte, kam vás tá cesta zavedie. Ja každému hovorím, už tým, že začnú ľudia rozmýšľať nad tým, už aj to je krok, to je prvý krok, lebo to znamená, OK, asi tu niečo tu funguje, lebo však to je to, čo ste sa ma pýtali, prečo som začal o tom verejne rozprávať, písať, lebo som nie len, že zažil to na sebe, ale ako lekár môžem zodpovedne povedať, že je, ale že je nekonečné množstvo dôkazov o tom, že to funguje a len nikto to ľuďom tu neprezentoval. Tak preto ja to dávam a nekomentujem každému, že toto musíš, nemusíš. Je každého cesta, každý si môže vybrať. Je to každého jedného zdravie, ale treba mu tú cestu aj ukázať, že je aj tento spôsob, aby o nej vedel. Doteraz ľudia veľmi o týchto spôsoboch nevedeli. Takže preto som veľmi vďačný aj za takéto rozhovory, lebo ľudia sa potrebujú dozvedieť v podstate to, čo je, funguje a je na ňom. Každý si môže vybrať. Ja som za to inak veľmi vďačná, lebo ja sa musím priznať, že keď som sa pripravovala na náš rozhovor, tak som si prečítala celú knihu a úplne som musím povedať, že až tak trošku šialene nabehla hneď do obchodu strukoviny a neviem čo všetko, orechy a podobne. A tiež mám ako keby nejaký taký pomalý cieľ vyslovene ísť touto cestou. Ma to veľmi zaujalo a myslím si, že naozaj, že aj na základe výskumov to môže byť veľmi, veľmi účinné a tak. Inak mimochodom o vašu knihu sa bude dať aj súťažiť na našom Instagrame, takže kľudne nás sledujte aj ďalej. A mňa by ešte možno, že zaujímalo, že OK, teraz začneme, ale skúste napríklad povedať, že, lebo mnoho ľudí si predstavuje, že rastlinná strava to je niečo také, že jem nejaké kličky a podobné nejaké trávy a potom sú na to názory, že no ale však ja potrebujem nejaké proteíny a proste podobné tieto veci. Skúste možno mi len tak povedať, že čo si tak dávate, alebo čo ste dnes mali na raňajky, obed, čo budete mať na večeru možno. Dneska raňajky moje boli také, čo mám najradšej a to je, že kaša z rôznych druhov zmixovaná. To znamená, je tam veľa, veľa orechových vecí a k tomu rôzne prísady z pohľadu celozrných. Do toho semiačka, lánové, čia, neviem čo. Na vrchu veľa, veľa bobulových, boli tam brusnice, maliny, hrozno, čo ešte bolo, tým posypané. Na konci dňa totiž naozaj, a to však to si potom môžeme povedať, ale základom je proste mať tú rozmanitosť. Není to o objeme. To znamená, nepotrebujeme mať takúto veľkú kašu, dajme tomu, že čučoriedok, ale dať si čučoriedky, maliny, brusnice, proste čím viacej. Číslo jedna, čiže toto bol moje raňajky. Ja raňajkujem až o 12. si posunul, to tiež si môžeme povedať, že existuje spôsob, ktorý naozaj pomáha z pohľadu, nazveme to, že časovo obmedzené jedenie, lebo naozaj na to tiež je veľa, veľa dôkazov.
A obed som ale stihol, kým som ešte prišiel, lebo to už by som bol potom hladný od tej 12. do tejto 4. čo sme tu, takže, alebo po 5. Takže obed bol seitan spolu s tam to bol keľový prívarok a z šošovice urobené placky. Uh-huh. A prečo? Lebo tam sú tie bielkoviny. Takto. Opäť. Pozrite, začnem úplne najjednoduchšie, že tá otázka, čo každého furt trápi bielkovin. Za prvé, nikto sa tu nemusí obávať nedostatku bielkovin. To je akože, na to opäť je nekonečné množstvo dôkazov. Sa ukázalo, že čo sa máme obávať, je nedostatok vlákniny. 97% populácie v našich okolitých krajinách, na Slovensku sa neviem dopatrať a ja pevne verím, že sa mi podarí urobiť prieskum, aby sme vedeli a obávam sa, že dopadneme jak okolie, to znamená, že 97% ľudí v okolitých, nazvem to, rozvinutých krajinách majú nedostatok príjmu vlákniny. Ale, a to ale je, všetci sa obávame od toho druhého, že ako je to s bielkovinami. No, naopak, keď sa robil prieskum, tak 97, dokonca podľa toho, ktoré krajiny, až 99% majú viac bielkovin, než by potrebovali. Čiže my sa nemáme obávať nedostatku bielkovin. Áno, všetci, že či sú v rastlinách, nie sú v rastlinách. Ja vždy poviem, pozrite si kopec vrcholových športovcov, sú čisto niektorí len vegáni, čiže ale že úplne rastliny dávajú to. A na druhej strane to vysvetlenie je hrozne jednoduché. Lebo ja mám aj taký diapozitív, keď prednášam. A tam je, že čo väčšina ľudí vidí, lebo taký krásny akože tanier so všetkými možnými rastlinami. Lebo rastlina je ovocie, zelenina, strukoviny, orechy, semiačka, celozrné produkty. Toto všetko sú rastliny. A väčšina ľudí tam vidí cukry, lebo sa boja, že hlavne ovocie, aj to tie ešte mýty, že jak cukrovkári nemôžu ovocie, to môžeme ďalší podcast o tom urobiť, ale skrátim. To vidí a žiadne kalórie a žiadne bielkoviny. A potom, čo by mali vidieť, lebo toto všetko rastliny obsahujú bielkoviny, rastliny obsahujú aj cukry, aj tuky, aj vitamíny, aj minerály, obsahujú proste všetko. Čiže je to len o tom, je pravdou, že áno, v porovnaní s mesom majú tie bielkoviny, respektíve bielkovina sa skladá z takých tehličiek, sa hovorí, že aminokyseliny. A z nich sa vyskladá bielkovina. A tie niektoré naše telo vie si vytvoriť, niektoré si nevie a musíte si ho dodávať stravou. A to, čo nevieme tie tehličky vytvoriť a stravou si dodávame, tak tie tehličky sú v živočíšnej ríši lepšie zastúpené. To znamená, že sú tam bohatšie, ľahšie dostupné, ale, a to ale je, a prečo sa vrátim ten svoj tanier, keď si vy dobre vyskladáte pomer strukovín k tomu celozrných produktov a k tomu dáte tofu alebo rôzne takéto v podstate opäť rastlinné produkty, tak viete dodať, ale že také množstvo bielkovín, ak len potrebujete. Lebo napríklad porovnávali ľudí, ktorí chceli získať svalovú hmotu, dali im rovnaké množstvo bielkoviny v živočíšnej strave, rovnaké množstvo bielkovín v rastlinnej strave. Úplne obidve skupiny narastli im úplne rovnako svaly. To znamená, vy viete vybudovať svaly z rastlín úplne rovnako. Čiže to sú len také nejaké mýty, čo tu kolujú a milé rád ich vždy zopakujem, lebo proste hovorím, na konci dňa stačí si otvoriť televízor, pozrieť sa na športovcov, pozrieť si vrcholové týmy, pozrieť si zloženie stravy tých ľudí, lebo veľakrát naozaj oni o tom radi už verejne sa rozpráva. My sme kvôli tomu aj to som veľmi vďačný. Mali jeden podcast, kedy bol ochotný. Z Deno Chára sme sa spojili. Pardon. Ešte keď bol v Bostone, akurát išiel behať bostonský maratón, predtým bol v tréningu a vysvetlil, čo s jeho telom urobilo, keď prešiel v úvodzovkách na staré kolena, to znamená po 40-ke, na rastlinnú stravu. A on, ktorý ozaj akože väčšiu legendu pomaly v rámci hokeja žijúcu tu na nemáme, tak on zvládal tie najťažšie zápasy, ktoré len mohol najťažšiu sezónu na rastlinnej strave. A ako on, máme tu množstvo iných. Častokrát nám chodila aj otázka, či je táto strava vhodná aj pre deti. Jasné. Tam takto. Tam je to opatrenejšie. Za prvé, není detský gastroenterolog, to vždy hovorím. Mm-hmm. Čiže do tém detí nerad mudrujem, lebo každý by mal o tom, čo vie, hovoriť.
A tam len môžem povedať jedno, že tam každá striktná zmena typu radikálnosti, že ísť niekde úplne do vegetariánstva, do vegánstva, myslím si, že nie je úplne vhodná v tom vývojovom štádiu. Mm-hmm. To znamená, to dieťa naozaj by tú rozmanitosť malo mať založenú asi inak. Častou témou sú aj všelijaké diety, light produkty, rôzne výživové doplnky. To nám tiež prišlo toľko otázok, že čo si myslíte o práškových proteínoch, o chlorele, jačmení a podobne. Neviem, či sa to dá vôbec takto akože zhrnúť, že to je fakt tak, akože taká obrovská téma. Ale možno keby ste aspoň skúsili povedať, že čo sa týka tých light produktov, lebo to je taká prvá vec, čo človek, keď sa rozhodne, že ide nejakým spôsobom chudnúť, tak sa nakúpi všetko light. Tak aký máte na to názor? Jasné, veda má na to jasný názor. Ja som si ho len prevzal. Čiže na konci dňa light produkty, treba len otočiť si takto a tam máte zozadu napísané, že z čoho sa skladá. A toto leto, ja to hovorím, že bolo veľká rana potravinovému priemyslu z pohľadu Svetovej zdravotníckej organizácie. Vydali dve vyhlásenia. Vyhlásenie číslo 1 bolo o light produktoch a o umelých sladidlách, lebo light produkt vlastne nejakým spôsobom obsahuje umelé sladidlá, ktoré v podstate sú deklarované, že sú zdravé, po nich schudneme, nemáme cukrovku a tak ďalej. Tak to vyhlásenie, oni naozaj si nemôžu dovoliť vám dať tvrdenie, ktoré nie je založené na množstve overených dôkazov. Bolo jednoznačné. OK, umelé sladidlá neznižujú, teda neschudnete po nich, nemáte menej cukrovky, nemáte menej obezity a tak ďalej. Čiže všetko to, čo deklarujú výrobcovia, je len proste marketingový ťah. Čiže toľko k tomu. Čo sa týka B, tá druhá strana, čo prišla, to bola ešte horšia, lebo jedno z najčastejšie používaných umelých sladidl aspartam, ktorý sa nachádza pomaly skoro všade, ešte aj v žúvačkách, v zubných pastách a tak ďalej, tak bol zaradený do triedy karcinogen triedy 2A. A tá trieda znamená, že pravdepodobne vyvoláva rakovinu u ľudí. He? Bodka. Nemusíme čiže obľúbené zero nápoje asi nie sú. Jasné, no úplne výborné. Hey. A B je, čo sa týka doplnkov. Hrozne jednoducho. Ten tanier, čo som hovoril. Kto by mal čo vidieť? Hej? Čo vidíme a čo vlastne obsahuje? Tá rastlinná strava obsahuje strašne veľa vitamínov, minerálov, čiže všetko to, čo my si kupujeme za peniaze. Aj tá stravu si kupujeme za peniaze, samozrejme, len treba si uvedomiť jedno. Keď je v nejakej celostnej rastline, naše telo totiž funguje na princípe, nie že teraz tu začali pochody. Tie pochody sú nám dané našimi predkami. Niektoré veci naozaj, tak ja hovorím, že 10-20% genetika, tak jedna z tých vecí, ktoré naozaj trvá, že 10 tisíce rokov, kým sa zmení nejakým spôsobom genetický fond, ak možno nie viacej. Čiže inými slovami, toto nevieme zmeniť a nevieme tým pádom zmeniť, ako vie naše telo efektívne vybrať si to, čo potrebuje zo stravy z takýchto celostných produktov, ktoré vlastne na ktorých vyrastali naši všetci predkovia. Lebo naši všetci predkovia jedli to, čo zem dala. A samozrejme, áno, aj meso dávali si, lebo však boli obdobia, kedy ulovili niečo, tak si dali a pri tom, čo zem dala, tak to, ale to bolo čerstvé, nekúpené, nespracované. No a teraz tomu prichádzam, že naozaj ten produkt ako taký obsahoval to všetko, keď sme to zjedli, tak z toho to naše črevo si vytiahlo vitamíny, vytiahlo si minerály, vytiahlo si bielkoviny, cukry, tuky. Ešte to teraz? My si myslíme, že potrebujeme, lebo nám niekto dal reklamu, že daj si C-čko, nebudeš mať chrípku, daj si D-čko, neviem čo nebudeš mať. Napríklad len čo sa týka C-čka, chrípky, tie dáta, naozaj mám veľa kolegov, ktorí sa tomu venujú, ale že úplne, a zistilo sa, že to tu hovoríme nie, že ani nie, že o dňoch, ale pomaly, že ja neviem, o 10 hodín kratšie priebeh, hej. Čiže toto všetko, čo nám bolo roky dávané do toho, že musíme si dávať doplnky, keď mám raz vyváženú hlavne neprocesovanú, to znamená priemyslom neupravenú stravu a je rozložená do toho, jak som vám treba zopísal moje raňajky, že veľa, veľa rôznych druhov, tak to telo si to vyťahne. Lebo to, čo opäť celé roky aj častú otázku, možno aj vy tam máte,
že ktorá je tá najlepšia potravina, ktorá je najzdravšia. No není taká. Tuto otázku nemám. No, viem, že na to je ťažko odpovedať. Nie, nie, ľahká odpoveď, úplne ľahká. Neexistuje jedna super potravina. Všetko sú super potraviny, lebo jedna má také zloženie tých tehličiek aminokyselín, druhá má iné. Tretia má viacej C-čka, ale menej magnézia. Štvrtá má viacej magnézia, menej C. Keď to ale vyskladáte, tak máte jeden najväčší doplnok, ktorý v živote nekúpite, lebo taký nepredá nikto, lebo taký nevie vyrobiť. A B, keď ho aj vyrobia, tak to nič proti výrobcom. Opäť, na to sú jasné dôkazy. Začalo sa kontrolovať konečne, že to, čo deklarujú, či je až takou pravdou. To znamená, jeden vám tam napíše, obsahujem toľko gramov, toľko. 97% neobsahuje nič, čo tam píšu. Čiže naozaj, áno, čest výnimkám, sú výborní výrobcovia a preto naozaj treba overené značky overených výrobcov, lebo tam máte tú istotu. Inak je to, ale že je veľký otáznik, obrovský otáznik, celý svet to začína nejakým spôsobom, chce to uchopiť a regulovať, bude to veľký problém, lebo naozaj tí výrobcovia nie sú viazaní tak, jak výrobcovia liekov nejakými prísnymi regulami a preto toto došlo k tomu, že v podstate vyrobia, ale dôležité je, čo napíšu. Vyrobia niečo iné, čo napíšu, je iné. No. Ale náspäť, keď som zdravý, jem vyváženú, neprocesovanú stravu a naozaj sa hýbem, dobre spím. Môj odkaz, nekupujem si doplnky. Ja neužívam žiadny doplnok. Ja užívam jediný B12, lebo áno, som tak, že prevažne alebo 95% rastliny a tých 5% je skôr síry a ryba raz za rok, alebo ja neviem, 5 krát za rok, ale skrátim aj to len, keď je úplne, že čerstvá. Čiže áno, vtedy potrebujete vitamín B12 si dodávať. A to je jediný doplnok, ktorý si dodávam. A som tu. No, čiže to len chcem povedať, že toľko k doplnkom a to isté je aj probiotika, ktoré určite sa tam pýtajú. Probiotika. V dnešnej dobe nastal vynikajúci boom, sa tomu teším, lebo kedysi naši predkovia zistili, že potrebujeme urobiť proces fermentácie, aby sme uchovali tú potravinu, aby bola dlhšie pre nás použiteľná. Dneska sa to veľkým oblúkom vrátilo a to je dobré, pretože ten proces tej fermentácie vlastne tej potravine ešte viac vydoluje tie jej zdraví prospešné vlastnosti, ad 1, ad 2, vyrobí probiotika o mnoho silnejšie, o mnoho väčšom množstve, o mnoho účinnejšie, ako každý výrobca, čo vám deklaruje, že má toľko miliard. Čiže keby naozaj ľudia len takto sa na to začali pozerať, tak potom by aj nenastalo to, čo všetci hovoria, OK, áno, ja by som aj chcel zdravšie jesť, ale ono to stojí peniaze. No ale tie doplnky ho takisto stojí peniaze. A keď si zrátame, koľko ľudia minú ročne na doplnky, no. Vy ste už odpovedali vlastne na ďalšie otázky, ktoré som vám nepoložila. Ďakujem za pozornosť. Ale ešte to mám nejaké pripravené. Cvičenia a spánok sú taktiež faktory, ktoré naozaj vplývajú na zdravie nášho čreva. Skúsili by ste možno vysvetliť, že ako, lebo to znie tak všeliako, že cvičenie vplyv na črevo, že čo to vlastne celé znamená a spánok, jasne, aby sme jasne. Si to vedeli nejako predstaviť. Naozaj celé toto zmenilo jedno a to. Opäť, ja ako gastroenterolog som bol vychovávaný, že keď sme niečo našli pod mikroskopom zo stolice vykultivované, tak to zabijeme, lebo to škodí nášmu telu. A naozaj sa dalo kultivovať, že minimálne množstvo baktérií, parazity boli všetky zlé, kvasinky, kto mal to ešte dodnes, pozdravujem touto cestou kolegov, doštudovať treba, lebo kvasinky nie sú až také zlé, jak teda robí sa z nich hrozba. Čiže skrátim, to bolo obdobie také, lebo sme nevedeli. Potom prišlo obdobie, kedy sa zistilo, že nie sme v tomto vesmíre úplní páni, úplní tvorcovia všetkého, pretože v nás žije o mnoho väčšie množstvo baktérií, ktoré a vírusov a parazitov, ktoré majú genetického materiálu, že my máme 20 000 génov, oni majú že 220 000 génov. My máme niekde na úrovni, ja neviem, bunky, takto, aby som to presnejšie povedal, lebo to sa mení, ale teraz posledné dáta ukázali, že pomer buniek tých mikrobov, čo žije, teraz hovorím o našom čreve a našich buniek ako ľudských, keď dáme do pomeru,
tak sme z väčšej časti mikrobiálni. To znamená 1,3 ku 1. Čiže máme v sebe viacej buniek z mikroorganizmov ako vlastných. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže keď sa na to pozrieme, tak je to také scary, akože strašlivé, ale netreba sa báť, lebo na konci dňa treba vedieť o tom, že to je spolužitie tie mikroby, ktoré v nás žijú. Naozaj, keď sú dobre vyskladané a dobre fungujúce, tak nám pomáhajú. A zase naopak zle vyskladané, tak sa vysvetľuje veľa vznik, veľa chorób v dnešnej dobe. No a tým pádom tam na to cvičenie narážam, že naozaj sa ukázalo, tie mikroby v črevách, inými slovami, chrobáky žijúce v črevách volá, že črevný mikrobiom. Alebo respektíve, to je dokonca, že chrobáky a ich gény. Keď len čisto chrobáky, tak sa to volá, že mikrobiota. Ale není podstatné. Podstatné je o tom, že drvivá väčšina tých mikrobov, ktoré sú zodpovedné za naše aj celkové zdravie, žije v hrubom čreve. A prečo sú zodpovedné za naše zdravie? Lebo sa ukázalo, že 70% nášho imunitného systému sídli v črevách. A tieto mikroby tým, že prichádzajú do kontaktu s tým, čo jeme, čo vlastne ide našou tráviacou trubicou, tak buď potvoria, nazvem to, že zápalové látky alebo protizápalové látky. A jedný z tých protizápalových látok sa ukázalo, že dokážu byť, nazveme to, že tréneri imunitného systému. Čiže inými slovami, oni naučia ten imunitný systém o mnoho lepšie rozpoznávať škodcov, o mnoho byť účinnejšie, o mnoho byť efektívne aj v tom, že treba si uvedomiť jedno, aj to je úplne hrozivé. Denne v našom tele sa vytvorí cirka 10 000 nádorových buniek, úplne malinkých, úplne mini. A ten imunitný systém, keď dobre funguje, všetky zlikviduje. Keď to prestane fungovať dobre, tak to tiež sa vysvetľuje vznik nádorov. Hej, potom z tých malých buniek väčšie. No a celé je to o tom, že naozaj sa ukazuje, že ten vplyv týchto mikrobov je o mnoho väčší, ako sme predpokladali. Naozaj sme netušili, čo všetko oni dokážu. Ani dneska nevieme. Dneska dokonca sme na úrovni, že vie sa cirka len 80%, a teraz hovorím len o baktérii, ktoré nám tam žijú, 20% ešte nevieme, čo tam žije. Takisto z tých 80%, ktoré vieme, že tam máme, ešte zďaleka nevieme u všetkých, aké funkcie vykonávajú, lebo ja by som to nazval asi tak, že skúsme si predstaviť, že tam dole máme kvázi, nie že mikrotovárne, ale mikroapotéky, mikrolekárne. Uh-huh. Každá tá lekárne vytvorí inú látku. No, a teraz si predstavte, a v tej lekárni vždy tvorí, tam máte veľa zamestnancov. A jeden musí robiť toto, aby na konci dňa tá výdajňa dala taký liek. A teraz vám niekto, a tí zamestnanci, každý má inú chuť. Vám chutí toto, mne chutí toto, kolegovi chutí niečo iné, ne? Každý proste máme inak nastavené chute a to majú aj tie mikroby. Každý mikrob je niečo iné. To znamená, opäť sa vrátim na tú, že čím viac rozmanitá strava, tým nakrmíte viacej pracovníkov. Keď nenakrmíte pracovníkov, čo sa stane? Je hladný, nepracuje, žiaľ niektorý aj zomre. V našom prípade, myslím ľudí, stalo sa to, že za posledných 50 rokov nám vymrelo 40% pracovníkov, 40% mikrobov. Naši predkovia pred 100 rokmi mali o 40% druhov mikrobov viacej ako my. Len tým, jak jeme jednostranne, jak sme začali jesť potraviny, ktoré v podstate náš traviací trakt nevie spracovať, oni sa len rýchle vedia vstrebať, nám urobia rýchly pocit sýtosti a tak ďalej, ale v konečnom dôsledku nie sú pre zdravie prospešné. A teda, keď chceme, aby tá apotéka vyrobila tie lieky, ktoré doslova pomôžu nielen nám, ale najdôležitejšie tomu imunitnému systému, tak potrebujeme tých pracovníkov dobre nakrmiť. Spokojný pracovník, spokojná továre, spokojná výroba, všetci spokojní. Čiže, ak to máte na rovinu o podnikaní, tak tu tiež sa podniká každý deň. Čiže tam akurát je to o tom, že to podnikanie nám naozaj môže urobiť dobré zdravie, alebo žiaľ na konci dňa aj nie úplne dobré zdravie. Jak to bolo v mojom prípade. Takže ono je to pomerne jednoduché. A teda už to odbehol od toho cvičenia, ale nezabudol som. Čiže vrátime sa na cvičenie. Ten mikrobiom sa ukázal, že keď ľudia pravidelne nejakým spôsobom sa hýbu, to znamená, není teraz, že musím robiť len tento typ cviku, tak jak není jedna potravina, není jeden typ cviku, tá rozmanitosť v tom cvičení tiež je veľmi dôležitá, tak tým pádom naozaj viete
urobiť rozmanitosť. Inými slovami, keď sa športovcom sleduje, aké majú zloženie tohto mikrobiomu, tak majú rozmanitejšie, dokonca veľmi podobné niektorým, ktorí len stravou si to vedia napodobniť. A keď dáte tú kombináciu, že strava a pohyb, tak je to ešte lepšie. A tá rozmanitosť robí ten základ. Lebo tiež opäť sa roky hľadalo, že ktorý z tých mikrobov je ten kľúčový, tak z toho vyrobíme ako probiotikum a budeme mať všetci pokoj. No nie je to o tom, je to naozaj o tej spolupráci. To znamená, keď tá továreň je z tých pododdielov alebo tá apotéka dobre vyskladaná a ten pododdiel jeden vyrobí takú látku, druhý takú a posúva to, až na konci potom tá výrobná linka vypluje ten finálny produkt, tak keď jedna tá časť prestane pracovať, tak to nefunguje. Ale to znamená, prestane pracovať, lebo nebola nakrmená. A tým pádom ale ten finálny produkt není. Čiže na konci dňa to není o jednom mikrobe, ale o čím väčšom množstve. Pretože oni žijú normálne, že v rovnováhe. Sa snažia prežiť a to je jak každá džungla. Keď dojete do amazonského pralesu a vyseknete čas pralesa, vymiera. Keď proste postriekate ten prales, tak začne vymierať. To je to isté. Postriekanie je ľudovo povedané umelé sladidla, všetky tieto veci na tie čreva. To je jak postrek. Tam začnú zomierať proste pracovníci v džungli a prestanú produkty robiť. Čiže potom už to podnikanie je trošku zložitejšie. Som si asi vždy všetko tak hneď predstavujem, tak som si predstavila ten postrek s tým zero nápojom. Poďme sa ešte trošku možno porozprávať. Ja som teraz fascinovaná ohľadom dokumentu o modrých zónach, ktorý ste vlastne aj videli, sme sa o tom rozprávali predtým, kde sa vlastne ľudia dožívajú viac ako 100 rokov, ako je napríklad Okinawa v Japonsku, Sardínia, či grécky ostrov Ikaria a ešte ďalšie. Tak čo tam v tých krajinách tí ľudia robia inak, okrem toho, že sa stravujú presne tak, ako ste vy opisovali? Áno, tamto spoločné, pardon, no povedzte potom. Je spoločné. A či si myslíte, že by sa tam niekedy mohlo dostať aj Slovensko? Aha, jasné. Číslo jedna, okrem stravy, ktorá je u nich fakt, že prevažne rastlina, a to keď vrele odporúčam, naozaj, však sme to obidvaja skonštatovali, ten dokument je krásne urobený, zrozumiteľný, jednoduchý, lebo ja toho kolegu dlho sledujem, sa volá Dan Buettner, kto má záujem, vrele odporúčam jeho všetky knihy. Je to jeden obrovský zaujímavý človek z pohľadu, čo dokázal, je to žurnalista, ktorý naozaj proste s tímom všetkých možných vedcov, ďalších novinárov proste chodili po celom svete a našli tieto zóny, kde ľudia žijú v dobrom zdraví, dlho a relatívne čo najkvalitnejší dlhý život majú. A tieto zóny majú spoločné presne to, čo sme si povedali, že celostná strava, to znamená procesované jedla, veľmi nepoznajú, respektíve skoro vôbec. Prevažne jedia rastliny, čiže presne tie bielkoviny, odkiaľ majú bielkoviny z rastlín. Meso, áno, zjedia občas, ale že občas znamená raz do týždňa, max dvakrát do týždňa, niektorí vôbec. Sú oblasti, hlavne v Kalifornii, Loma Linda, čo sú tí adventisti 7. dňa, tí sú prevažne vegetariáni, niektorí až vegani, čiže niektorí vôbec nejedia. To je prvá spoločná vec. Druhá je spomínaný pohyb. Všetci sa hýbu, všetci. To znamená, napríklad tí adventisti tí spoločne cvičia, tí v Sardínii žijú v kopcoch, v Ikárii v Grécku žijú v kopcoch, tam bol výborný ten Kostarike 90-ročný na koni, čo tam jazdil. To bolo fantastické, treba vidieť. To je zážitok. Dáme to do opisu, aj myslím, to je super. Čiže hýbu sa. Všetci sa celý život hýbali a hýbu. Čiže to je to, čo my chodíme kvôli tomu do fitka, oni proste to používajú, lebo tak pracujú celý deň, bývajú v kopcoch, používajú schody. To znamená, kto má dneska tú výhovorku, že OK, ale on viac menej nemá ako sa hýbať, tak ja každému poviem, dobre, tak začnite chodiť spojom do roboty. Lebo idem spojom do roboty, znamená, musím ísť na zastávku. Z tej zastávky musím ísť do roboty. A v tej robote prestaňte používať výťahy. Choďte po schodoch. Po obede alebo večer, ak máte hodinky, ktoré vám ukazujú, alebo prsteň, tak si potom pozrite, koľko ste urobili a zrazu zistíte, že máte toľko krokov, že nepotrebujete viacej pohybu. Čiže tu není o tom, to sú len výhovorky. Všetko sa dá. No a náspäť, že dá sa zo Slovenska? On je fantasticky ešte v jednom. Oni to spustili v rámci Spojených štátov, aj tam to ukázali, ale nebolo to až tak rozvinuté, lebo ja som si to pozeral. Je to grandiózny projekt. Oni proste zistili, čo tieto zóny majú spoločné
a snažia sa to potom pretaviť do praxe z pohľadu, že keď si ich nejaké mesto zavolá, oni majú projektový tím, ktorý najprv tam rok pomaly žije v rámci mesta a hľadá možnosti, ako z toho mesta urobiť modrú zónu. A dá sa to z pohľadu jedného, presne. Jednak vypracujú všetky fast foodové reštaurácie z centra preč, dajú ich na perifériu, to znamená, ľudia nejedia junk foody, nejedia proste, nazveme to, procesovanú stravu, čiže nie je úplne tú najzdravšiu. Ďalej, prezoskupia v potravinách, tak, jak našťastie už u nás to není zle, že dojdete a máte rovno pred sebou ovocie, zeleninu. Čiže tam na to sú už jasné veci, jak dať potraviny, aby vám padli do oka, aby ste si ich kupovala. Čiže to je ďalšie. Ďalšie, presne, máte tak infraštruktúru urobenú, že prestanete chodiť autom. Že tí ľudia chodia buď na bicykli, chodia pešo, alebo chodia dopravným spojom, ktorý ide na zastávku, ide zo zastávky. U nás sa urobil jeden bicyklový pruh a bol z toho veľký skandál. A čo je z toho? No však to presne. A pritom je to výborná vec, to je to, čo celý, proste. No a to isté, čo majú oni spoločné, to ešte sa vrátime, a vlastne oni to tým pádom robia v tomto projekte, majú spoločnú socializáciu. Socializácia je strašne dôležitá, si to neuvedomujeme, ale naozaj my nie sme tak, jak COVID nás naučil, že zamknutí a sami. Nie, my sme potrebujeme to spoločenstvo, tých ľudí okolo. Všetky tieto oblasti majú nejaký okruh priateľov. Nejakú komunitu, presne. A toto robia, pretože naozaj táto doba nás tak nejako odsudzila, tak jak som aj hovorila, aj žiaľ lekárov naučila nekomunikovať s pacientami, ľudia prestali medzi sebou komunikovať, tak naozaj v rámci týchto projektov ponúkajú a učia ich znovu komunitne spolu žiť. V rámci toho komunitného projektu oni aj potom pomáhajú ostatným a tak ďalej. Čiže sú aj súčasťou tohto celku a toto je to, čo všetko robí v podstate nás zdravšími, lepšie, dlhšie žijúcimi a v podstate není to, hovorím, nič zložitého plus ten spánok. Akože spánok je tam takisto veľmi, veľmi podstatná súčasť. Každý z nich aj prizná. Veľa zón typu Sardínia, Grécko, po obede si oddychnú, po obede si láhnú. Proste treba aj mať tú relaxačnú časť toho dňa, treba mať jeden nerušený, kľudný večerný spánok a toto všetko proste, čo robili naši predkovia. Ešte raz, to není jadrová fyzika. Naši predkovia takisto jedli celostnú potravinu, nejedli krabice, ktoré 40 rokov vydržia a keď ich otvoríte ešte stále rovnako vyzerajú. Proste to nebolo možné. Všetci sa hýbali. Nikto z nich nesedel za počítačom celý deň. Nikto z nich autom nechodil tak, ako keď idete do obchodných centier a žasnem. Tí ľudia zaparkujú pomaly do dverí, no. Však to není normálne. Čo najbližšie. Čo najbližšie, presne tak. Ako, čiže vráťme sa ku koreňom. No, myslím si, že to bola aj taká veľmi pekná bodka na záver. A naozaj veľmi oceňujem, aký fakt na rovinu hovoriť o tých veciach. A však sme aj v podcaste Na rovinu. A možno, že keby ste ešte tak povedali, že aké sú vaše plány teraz do budúcna, viem, že vyjde onedlho vaša kniha nová a možno aj, či máte nejaký odkaz na záver do našich poslucháčov. Okay. Plány teraz naozaj to, čo som načetol na tej univerzite, naozaj sa snažíme o jedno a pevne verím, že sa nám to podarí, lebo naozaj som úplne znepokojený tým, kam sa uberá lekársky stav na Slovensku. Proste to nie je dobrá cesta. Není to absolútne, je to od pacienta ďalej a my sme tu od toho naozaj, potom nech to nerobíme. Potom každý má tu možnosť tých lekárov to nerobiť, nemá sa sťažovať. Proste keď to robím, tak to robím so všetkým. Lebo je to aj poslanie, je to najkrajšie poslanie a tak ďalej. Ale skrátim, to znamená naozaj naučiť tých našich kolegov, aby rozmýšľali celostne, aby s tým pacientom sa porozprávali, aby našli si čas na ňo. To znamená, my ich musíme trošku v tých hlavách im to tam nastaviť tak, aby toto bolo ich prvotné. Zároveň takisto ich naučiť úplne inak komunikovať, pretože aj o tom to je tiež veľmi dôležité vedieť veci, povedať, lebo naozaj lekár je žiaľ niekedy aj poslom zlých správ, lebo aj to sa stáva, proste nie je ten príbeh len vždy so šťastným koncom, žiaľ, ale proste o tom je život. A na toto všetko ich by mala škola pripraviť, to znamená, mňa škola nepripravila na nič. Ja som skončil školu a vlastne zistil som, že neviem nič. To znamená, síce mal som nekonečné množstvo informácií v hlave, ale mi ich nikto nepospájal, pospájal mi ich život. A to sa budeme snažiť naučiť tých medikov, aby keď prišli, boli pripravení na prax. Pretože doteraz žiaľ školy väčšinou vychovávajú ľudí, ktorí majú množstvo, dá sa povedať, nie úplne v praxi použiteľných informácií.
Vy potrebujete toho človeka naozaj tak, aby keď odišiel z tej školy, sadol niekde do ordinácie, alebo to je jedno, čo bude robiť, aby aj vedel začať robiť. To znamená, tie posledné roky naozaj musia byť zavzatí do praxe. Veľa chcem, aby aj začali sa zaujímať o to, že existuje veda výskum, pretože to je súčasťou lekárskeho života. Pretože lekárske povolanie je aj o tom, že celý život sa musíte vzdelávať. A opäť, keď to neviem a nie som na to pripravený v bode nula, tak radšej to nerobím. A na konci dňa aj preto ideme meniť prijímacie pohovory. Lebo opäť, tu není zmyselné, aby sme sa pýtali, že či rastlinka má 40, neviem čo, vecí, lebo tam niekedy tie otázky, akože to by som neurobil teraz, priznám sa, keby ste mi dali testy, tak už není zo mňa lekár, lebo by som to nedal. A je to hrozne jednoduché. Vy potrebujete vedieť hlavne psychologicky, ak ten človek je na tom nastavený v bode nula, lebo niektorí žiaľ na toto povolanie proste nemajú. A to vidíme potom v tej dennej praxi a to vedie k zbytočným problémom. Proste aj úplne bez problémov sa tomu dá zabraniť v bode nula. Však nie každý má byť lekár. Každý proste si to miesto vieme na tej zemeguli. A niektorým to miesto musíme dopomôcť nájsť my. Čiže napríklad zubárom. Zubárom budeme robiť talentové skúšky. Však zubár je kreatívec, potrebuje proste pracovať. A my nemôžeme v bode nula zobrať všetkých, lebo potrebujeme naplniť počty. Nie. Naozaj aj kritéria budeme meniť všetko toto. Proste, čiže tam je veľa, veľa roboty. Na tú sa teším, naozaj úprimne, lebo je zmysluplná, lebo naozaj toto je cesta, ktorou by sme sa mali vydať. Síce už neskoro, ale stále nikdy není neskoro, ak sa hovorí. Takže síce rok 23, ale tak čo už. A ten odkaz na záver. Skúsme naozaj, že každý si, tak jak hovorím, to je také otrpané, ale je to pravda, sme strojcom svojho šťastia. To znamená, nájsť si tú cestu toho svojho vnútorného šťastia, lebo najprv musím ja byť so sebou spokojný, až potom sú okolo mňa všetci spokojní, to je ten základ. Keď nájdem si ten svoj mier so sebou, lebo aj to tie, ktorí teda nevedia celý život si ho nájsť, tak je to veľmi, veľmi podstatné, lebo od toho to potom sa odvíja. A B, treba myslieť, a to je to tiež, čo ideme učiť našich kolegov, že naozaj prevencia, opäť je to otrepané, ale keď si to zoberme, že koľkým chorobám my vieme zabrániť len tým, ako začneme žiť, ako sa budeme správať. A to znamená, ako začnú nás napríklad aj medici učiť, alebo aj lekári, že OK, porozpráva sa s tým človekom, a prečo nerobíš toto, prečo sa nehýbeš, prečo neješ toto. Skúsme začať rozmýšľať, aspoň tak, jak som povedal, stačí začať rozmýšľať nad sebou, koľko dneska som sa hýbal, koľko ovocia som zjedol, koľko zeleniny som zjedol, ako som spal, čo som urobil aj pre svoju relaxáciu, lebo aj to je dôležité. To ako není o tom, že zas tam ležíš na tom gauči. Niekedy aj tých 5 minút na tom gauči dá tomu človeku ten reset, čo potrebuje. To je všetko dôležité, presne tak. Čiže tak nejak trošku dajme ten krok dozadu z toho dobrého pohľadu. To znamená, že vráťme sa na niektoré veci, čo naši predkovia robili. Nerobili to zle, robili to rozumne, lebo počúvali svoje telo. A to je ten posledný, teda takto som siahol dlho, prišiel k tomu, čo chcem dať odkaz, že počúvajte svoje telo. Myslím si, že to bola fakt veľmi pekná bodka na záver. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor, aby som sa s vami rozprával fakt ešte asi podľa mňa aj do zajtra. Ďakujem krásne. Otázky, na ktoré sme nestihli odpovedať, tak dozviete sa aj v knihe Zdravie bez liekov, alebo aj v iných, ktoré ste napísali. Knihu Zdravie bez liekov sa budete súťažiť na našom Instagrame, ako som spomínala. A našim dnešným hosťom bol dnes gastroenterológ Ladislav Kužela. Ďakujeme, že nás počúvate, sledujete a ďakujeme aj spoločnosti ProSite, že vytvorila projekt Na rovinu, vďaka ktorému vám môžeme prinášať rozhovory z oblasti biznisu, lifestylu, technológií, psychológie a vedy. Počujeme sa opäť o 2 týždne. Do počutia!